Pokračujeme v projektových dňoch. Dnes sme v priestoroch 4. základnej školy v Detve a pre žiakov 4. ročníka sme pripravili v rámci projektu Technika hrou, kde žiaci v skupinách pracujú na zhotovovaní dvojplošníka a veterného mlyna. Takže tu máme žiakov zo 4. základnej školy, takže tu dáme záber. Babi, tak čo, podarilo sa vám to? Čo bolo najťažšie? Čo bolo najťažšie? Ten solárny panelík, áno. No a tu sme, Adam, skladali dvojplošník. No, čo sa stalo? No nám sa toto zlomilo, ale prilepili sme to a dali sme tam krydla, takže už je to v pohode. No, ale vypadá to celkom... No, tak porozmýšľajte, návod máte, nikomu nepomáhame. No, takže tu bol najšikovnejší, tebe sa to najrýchlejšie podarilo. My sme to spolu robili. Spolu ste to robili, hej, takže ste veľmi šikovní. Čo bolo tebe najťažšie na tomto výrobku? Čo sa ti najťažšie robil? No, tak asi ste rovnako aj vedľa, aj štvorka hovoria, že to bol tiež panel. Aha, tu sme pri žiačkách, babách z 1. základnej školy, tu sa ešte dorába, aj pani učiteľka si skúša, lietadlá sú hore nohami, no tu máme krásny model. Nejdeme si ho trošku vymalovať niečo, alebo názov toho. Aj tu sme už hotové, takže môžeme papkať. No a nakoniec sme pri 3. základnej škole, takže tu už sú tiež pekné modelky urobené, takže práca sa zdarila, je to funkčné. Pani učiteľka, tak čo, chválime vaše detičky, ako si spokojná? Prečo vám toto robí? Čo ste to dali naopak? Ako si spokojná, Milka? Asi naopak, s detičkami. Išla im práca od ruky. Išla, no. Dobre, takže to je prvá časť projektu, deťom sa darilo, výrobky si urobili a budeme pokračovať druhou časťou.